Akože nie, všetko je pripravené, nie? Škriatok Frederik. Čo nie je pripravené, čo chýba? Florian, nekopčite sa, čo chýba? No. Ako? No jasné, náš Santa chýba. Dobre, tak ho počkáme. Čo nie? Čakáme, nie? Prosím. Ako bude vedieť, že má prísť? Aha, ako bude vedieť, že má prísť? Máte nejaký nápad? Budeme fúkať! Ale fúkať, prosím ťa, to fungovalo pri otváraní kamiónu. Máte nejaký nápad, decka? Zavoláme ho, no jasné. Tak napočítame do 3 a zakričíme Santa, dobre? Takže 1, 2, 3, Santa! Frederiko, nie je Santa, prosím ťa. Santa vyzerá inak, má takú červenú čiapku a biele fúzy. Takže náš Santa vás nepočul, kamaráti. On je už trošku starší, takže skúsime ešte raz, dobre? 1, 2, 3, Santa! No, stále nikde Frederik. Škriatok Snežík, čo teraz? Musíme hlasnejšie zakričať, lebo nás nepočuje. Kamaráti, ešte raz, z plných plúc zakričíme na neho. 1, 2, 3, Santa! Je tu náš brat Santa. Santa, my sme takí radi, že si prišiel z tej diaľky. Santa, počkaj, ja ti pomôžem. Tak, škriatkovia, pomôžte mi, veď Santa, to má naozaj ťažké. Tak, Santa, opatrne, aby sa nič nestalo. Tak, nech sa ti páči, Santa. My sme naozaj radi, že si prišiel k nám do Považskej Bystrice, do našej krásnej polárnej dedinky. Santa, deti, opýtame sa ho, aká bola cesta, dobre? Tak, Santa, aká bola cesta? Tak to ti verím, že bola dlhá. Dúfam ale, že si budeš chcieť pozrieť aj našich kamarátov, ktorí sú veľmi šikovní. Oni si pre teba pripravili pesničku. Santa, čo na to hovoríš? Tancovať, že Gloria? Pozeraj sa, Santa, to je pre teba. A zo srdca ti, Santa, posielajú želanie všetci naši kamaráti. Santa, aj ti kývajú, ahoj, ahoj. A tešíme sa. Juhu. Parádička. Santa, trošku som sa nechal unieť starcom, ale čo na to hovoríš? Naozaj tu v Považskej Bystrici ťa prišlo pozdraviť veľmi veľa kamarátov. To je perfektné. Santa, čo by si im povedal, čo by si im poprial, aby sa im darilo napríklad? Šťastné a veselé, ale možno aj oni ti budú môcť niečo zaželať a to si teraz budeš môcť spolu s nami vypočuť, ale okrem iného môžete ešte písať stále do našej čarovnej knihy pre Santu, ktorú potom zamkneme a všetky želania budeme môcť splniť. Takže dúfam, že ste pripravení na to, aby sme sa začali s našim krásnym Santom fotiť, aby sme mali pamiatku na tento prekrásny deň. Takže všetko je pripravené? Tak, môžeme začať. Nech sa páči, poprosíme vás opatrne pri schodoch, pretože sa vás tu stretlo naozaj veľa, čo nás teší. Ďakujem ti, Frederik, Škriatok, môj kamarát, že mne Škriatkovi Zvončekovi držíš túto ťažkú babulu. Škriatok Florian sa mi to pletie, prepáč. Ale to máš za to, že mi stále robíš nepleky, vieš? No. Tak, a teraz opatrne sa poprosím, aby ste sa stretávali pri našich schodoch, aby sa naozaj nikomu nič nestalo. Poprosíme vás, aby ste sa netlačili, naozaj Santa je tu pre vás, aby ste každý mali možnosť sa so Santom skamarátiť. Takže určite bude dosť priestoru na to, aby ste mohli nášho Santu vidieť a odpočiť. Okrem iného, dnešný výťaz akcie ide na
reláciu Pudík tu v Považskej Bystrici. Takže, ak ste si zakúpili nejaké naše Coca-Cola predmet, počekujte bližšie, aby mohli kamaráti, ktorí sa nechcú pri nás pristaviť, aby mohli prechádzať. Výborne, takže vy ste také veľké šikovnice, že ste si pre Santu aj niečo pripravili. A čo to bude? Perfektné, takže ja sa už na to teraz teším, čo to bude za pesničku. To je básnička, tak to je ešte lepšie, pretože vy ste naozaj veľký šikovní a viete sa naučiť, daj básničku, tak to nemá chybu. Takže môžeme začať. No to je perfektné, to si naozaj zaslúži potlesk. Dievčatá, povedzte mi ešte, koľko máte rokov? Takisto. Takže to je perfektné. Vy ste sa kamarátsky previezli aj na našom kamióne. Plní vaše želania. Ahojte. Ahoj. Prosíme vás, tady o to dievčatá. Tak, tady o to. Áno, výborne. Ahoj, ty sa ako voláš? Ty si prišla pre odmenu a povedz, že sa tu mi nejakú básničku. Čo to bude? Básničku. Nevadí. Tak zaželáme sa to mi šťastie a veselé, dobre? Nech sa páči, toto bude pre teba. A ty vieš nejakú básničku alebo pesničku? Takže zaželáme veľa zdravia, aby nám to bolo Santa želanie, dobre? Ahoj, dobre, pekne sa maj, pekné sviatky, tak poďte mne ešte. Vy ste spolu? Ty si sa, ako sa ty voláš? Adamko, koľko máš rokov, Adamko? 4, a čo povieš nám o Santovi? Vieš básničku alebo pesničku? Nevadí, ty to nevieš, ale určite môžeš teraz začať, dobre? Tak poď. Perfektné, a ty si mala takú choreografiu s rukami, ty si krásne tlieskal. A ja ti tlieskám za túto krásnu pesničku, maj sa pekne a želáme pekné sviatky. Ahoj, ahoj. Tak a my vás prosíme, aby ste sa u nás pri schodoch netlačili, milí priatelia, každý bude mať priestor na to, aby sa mohol s našim Santom odchodiť, takže vás prosíme, tu pri tých schodoch vzniká taký tesný lievik. Máme tu aj malé deti, aby sa nikomu nič netlačilo, prosíme vás, ustúpte dozadu, prosíme vás, aby ste nám pomáhali, aby sa naozaj nikomu nič nestalo, pretože každý bude mať priestor na to, aby sa s našim Santom mohol odchodiť. Takže perfektné, lebo nadácia Pudík takto dostala peniažky aj od teba a takto si mohla urobiť radosť. Čo ste si pre nášho Santo pripravili? Tak môžeme začať, dobre? Poď to ideme povedať Pirát. Perfektné, ja vám tlieskám, dievčatá. Tu máte odo mňa pamiatku na tento skvelý deň. Každá jedno, nech sa páči. A ja poprosím škriatka Floriana, aby mi pomáhal odmeňovať našich kamarátov. Dobre, škriatok, súhlasíš? Výborne, ale iba naozaj tým, čo chcú spievať, čo majú niečo pripravené. A ja vás ešte poprosím, naozaj tu pri schodoch, netlačte sa nám, prosím. Máme tu naozaj priestor pre každého, kto chce, sa môže odfotiť s našim Santom. Kto chce, môže povedať aj niečo do mikrofónu, odkázať nejakú básničku alebo pesničku. Naozaj, netlačte sa, prosím, priestor bude pre každého. Poďte ku mne bližšie, dievčatá. Ďakujeme vám za pochopenie, naozaj máme tu aj malé deti, takže prosím, netlačte sa pri schodoch. Dievčatá, čo máte pre Santu, sme vás chodiť ľudia, ďakujeme. Tak, ahoj. Ahoj. Ako sa voláte? A ty? Sa ešte budete môcť aj zapojiť do našej SMS-kovej súťaže a taktiež
odmenu, ktorá bude pre vás od nášho Santu. Ale ja tu už mám ďalšieho šikovníka, ktorý prišiel tu na. Ako sa ty voláš? Ahoj. Ahoj. Prosím, ty máš na sebe také krásne auto. Odkiaľ je to auto? Čo to je za auto? Máš rád auta? Perfektne. Takže možno vieš aj takú nejakú motorkářku alebo formulářskú pesničku alebo básničku pre Santu, ktorú chceš povedať? Áno? Nie, dobre. Na tomto telefónnom čísle, ktoré si teraz môžete ukázať, naopak Gloria. No, tak samozrejme, každý vie, že to má byť naopak. Nie, otoč to o 180 stupňov. No, tak nie, tak ešte raz o 180. Tak, výborne, na toto telefónne číslo zvládla si to, teda škriatok Florian, veľmi šikovný. 0901 770 775. Môžete si ho teraz uložiť do svojich telefónnych mobilov, pretože na toto telefónne číslo môžete odpovedať na našu prvú SMS-kovú súťaž. Odpovedzte cez SMS-ku na